Tak dnes si vybehnem na losovanie do Košíc. Pripraviť sa. Pozor. Štart! Fúha, začína byť teplo. Ale mám dobrý čas, Ivachnova. Idem si na chvíľu oddychnúť a bežím ďalej za Miňom. Kde tá Renča trčí? Človek tu čaká. Renči, tak kde si tak dlho máme dneska natáčať? Čo do mňa skáčeš? Veď utekám z Rušového. Čo sa vyzúvaš? Nie si doma, kde máš topánku? A že čo ja viem, v Ivachnovej som ešte mala. No, tak si láhni ku nám na naše medové madrace a trochu si odpočím. Ja Dobre? ďakujem, to potrebujem. 5 minút a ideme natáčať. Bože, Naši ten ma už zákazníci štve, že 5 čakajú. minút. Renči, zobuď sa. Oh, Miňo. To som ja. Poď, ideme žrvovať. No dobre, Stavaj. poďme na to. Super. Takže kto bude výhercom 500-eurového zľavového kupónu na nákup našich výrobkov vo Wood Service? A je to pani alebo pán? Pani Miroslava Grácová. Srdečne gratulujeme. No a kde nás môžete nájsť, alebo kde sa môžete prihlásiť? Zapojte sa na našej web stránke www.woodservice.sk Alebo na našich sociálnych sieťach. a do komentára nám napíšte, koľko ste najviac ubehli vy. No a nezabudnite dobehnúť ku mne na predajňu a prídete si ľahnuť na naše medové madrace. Takže Košice, Oce Kasovia. Dobrý spánok. Je Wood Service.